ako akože prechádzal. Ale po smysle tej expirácie, veď ja nie som konzerva, ja sa cítim up to date. Ja mám dosť inšpirácie. Aspirácia, inšpirácia, takéto. A aj keď môj vkus, priznajme si, že môj vkus je taký konzervatívny, lebo ja mám rád tie staré veci. Viete, the oldies. Ja mám rád tie stredoveké balady, tie rytierské pesničky. Áno, tie na kráľovskom dvore, tých minezengrov. Ale aj staročeských, žižkovských švihákov, áno? To má tiež šlapetok. Fešák Hubert bol taký pekný film o tom, áno. Ja som pozeral takú reláciu. Áno, viete, relácia, to u vás nepoviete relácia, a to sa u vás povie pohľad. Áno, sa povie pohľad. Áno, a keď u nás to nepovieme pohľad, ale u nás, keď chceme povedať pohľad, tak povieme stále. Áno, my povieme stále, akože furt. A to furt, to zasa to prišlo z Nemecka. Viete, to prišlo z Nemecka, aj my sme sa od Nemcov mnoho veľa inšpirovali, aj všetci tí naši predchodcovia sa inšpirovali v Nemecku, tí obrodenci všetci. No a tej relácii, tá relácia sa tá volá tak, že tvoja tvář má známý hlas. Ale ja mám iný problém. Môj hlas má známu tvář. Áno, viete? To je strašné. Strašný problém. Ja kadiaľ idem, áno, kadiaľ idem, a teraz vidím, že už Česi sa smejú na tom slove kadiaľ. Viete, lebo áno, ja viem, že vy ste taký, že to kadiaľ vám pripomína dáčo, akože s tým, ja neviem, ako by sa to povedalo po slovensky, to by sa alebo po česky vlastne, to kadiaľ by sa povedalo akože serovc. Áno, ten prechodník. Viete, ten prechodník, akože idem kadiaľ a idú serovc. Ale to u nás nič také neznamená. Áno, počkajte, nič také neznamená. Lebo my nepovieme žiadne servus. My povieme maximálne servus, alebo čo je také, viete? Ako len taký pozdrav. Servus. Ale to máš v tom slovnom základe. Servus je dáčo také zása s tým kakaním. Ako vy ste posadnutí tým kakaním. Vy ste posadnutí tým humorom s tým kakaním. No to my Slováci nie sme. U nás je to iba ten prechodník. A keď ja som išiel po tom Londýne, po tom prechode, áno, ale aj tu na v Prahe, áno, a tu na, a zasa možnosť tohto slovného humoru, áno, tu na v Prahe, zasa možnosť toho kakání takového, že tu na v Prahe to, vy by ste povedali dáčo ako ja se mám dobře tuňak v Praze. Áno, a už vidíte, ten tuňak v Praze, to je také, že keby ste to preložili do angličtiny, tak to nefunguje. Áno, lebo tuna in Prague, alebo the tuna fish in Prague, to už nie je vôbec smiešné. No. A tak ma ľudia zastavujú, áno, a pýtajú sa ma, či som to ja. A jediné, čo ma odlišuje, lebo som na neho strašne podobný. Jediné, čo ma odlišuje, ten hlas. Lebo ten hlas je to jediné, čo je iné. Naprosto odlišné. No ale kto dnes vie, aký on mal hlas, viete? To je veľmi málo ľudí. Pýtajú sa ma, či by som niečo na tej ulici im z jeho tvorby na tej ulici tak normálne, že by som im zarecitoval. Áno, takú básničku od neho, od Fráňu Šrámka. Ja nemôžem za to, že som tak strašne podobný na Fráňu Šrámka. Nemôžem za to. Strieborný vietor. Viete, som čítal miliónka. To je hovácky, dobre? Ale ja som si na to už aj vyvinul takú vec, že som si nacvičil dáčo, že na tej ulici som schopný
urobiť čosi z tej tvorby, aj s gitarou. Na gitare čosi som zúdobnil, aby som z tej tvorby to fráňu čosi na tej ulici, aby bol kľud od tých ľudí. Mám na to taký ťahák, že poviete táhák, lebo sa to táha z kapsy. To je tá knižka, to je tá jeho zbírka. A ja ho musím mať, ten táhák, lebo aj keď nie som dôchodca, tak moja pamäť má už nárok na akýsi limit, áno? A ten ťahák, to je tá jeho zbírka. Áno, zbírka sa tomu hovorí. Zbírka. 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 My rozumíte, zbírka. No a ďakujem. No a ja som to k tomu, čo si pridal, som to, čo si tak si, som si to aktualizoval. Lebo ja som človek, ktorý sa zaobiera súčasnou politickou situáciou. Ja som politický človek, viete? Na rozdiel od Fráňu Šrámka, ja som politický človek a mňa, aj preto robím to, čo robím. Viete, to, čo robím posledných 5 rokov, že som exekútor tu na v Prahe. Lebo ja zastávam takýto názor. Človek si má najprv upratať pred vlastným prahom, áno? Upratať. Ako tí midi lidie ti spívajú to, že akože vyluxuj si v sobie, áno? Taká, že metafora, taká pekná metafora, ale aj to nie je nič nové, lebo napríklad tí Beatles, ktorých nemám zázaž tak rád, lebo to nie je môj cup of tea. Tí Beatles spievali svoje pesničke Twist and Shout. Ale to ani nebola ich pesnička, lebo to aj ukradli niekomu predtým. A potom to od nej ukradl niekto ďalší, lebo to bol strašný tunel táto pesnička. Twist and Shout. A tam sa o tom vysávaní spievalo akože You know you look so good. A už vtedy sme vedeli, ako si upratať. A mňa to inšpirovalo k tomu, že som tiež začal písať poéziu, takú sociálno-kritickú, spoločensko-politickú poéziu a budem vydávať tiež zbírku. Zbírku. Zbírka je to. Zbírku. A tá sa bude volať, tá bude spoločensko-kritická, budeme písať v češtine, áno, lebo som sa prispôsobil. Lebo keď chceš tu na žiť, musíš sa prispôsobiť, áno. In English, when the tuna wants to live, it must assimilate. Yes? A tá zbierka sa volá tak akože spí sladce, samoplavce. A ja sa tam obúvam do ekonomiky a obúvam sa do grantov a obúvam sa aj do topánok. Lebo tie topánky sú dnes strašne blbo spravené. Lebo keď kúpiš topánky, tak ich máš iba na rok. A ja mám rád top! Viete, no a toto je tá zbírka do Fráňu Šrámka, áno, života Bido predste mám rád, áno, života Bido predste mám rád, ja som to čítal, ako som hrával, som to čítal miliónkrát, lebo my sme zabavili v práci strašne veľa kníh, to sa nedá predať, áno, toho máme plné sklady, my sme paralelná kultúra, áno, viete, no a toto, života Bido, predste mám rád. Ja som sa chcel vyjadriť tak akože proti tomu súčasnému militarizmu. Aj proti tomu Rakúsko-Uhorsku. Viete, aj keď Rakúsko akože ešte aj v pohode, ale s Uhorskom bol vždy problém. Tak. Dobre bolo ešte, keď sme brávali tie rakúske uhorky. A nie, to si zasa robí legrácie, to nie, to je zasa takovéto vaše slovné kakanie. Áno? A ja keď som poprvýkrát počul toto života Bido, predste mám rád. To rád, viete. Tak ja som v tom melódii tých slov slyšel angličtinu. A mňa napadlo, že by som mohol urobiť toto, že by som to urobil pre deti. A že by som to mohol spievať pre deti. A ja som si vravel, že by som to nemusel spievať pre deti anglicky, nepreložiť. Ale že by som to spieval takto, ja to spievam života, Bido, predste mám rád. A tie deti, tie anglické deti sa na tom smejú. Viete? A to je to posolstvo. Lebo my sa nesmieme pchať tým Angličanom kam si, vnúcovať sa im. Viete? To nie je možné.
Veď bude Brexit. Angličtina ide do riti. A tie kapely s ňou. Teraz už si vypočujeme takú pesničku, ako od Franu Šramka trocha, a aj na konci som urobil čosi také od seba kvázi politické. Si musím stojan pritlačiť. To sa deje stále. Na doktora studoval sám, tatík potom to žel. Císař Pápen spomenul si, abych jemu složil. Císař Pán mi nechal pojít generálskou slávu. Co mohl ztratit, ztratil jsem. Vôbec kotleba.